Iveta. Sorry, už musím dať čo robiť s tým reflexom. Volajú ti z agentúry, si v pohode? Hej. Mám novú farbu vlasov, všimla si? Idem na casting, na reklamu, na auto. Ja. Počúvaj, to bola včera party, čo? No, to bola. Nechceš dať tabletku? Ja som na rozdiel od teba nepila, vieš? A budeš v strese. Čau, drž mi palce. Čau. No? Kde si? Zavolaj mému agentovi, ja som teraz modelka. Ne, si modelka. Si len vo výcvikovom kurze a tvojim agentom som ja. Ty si grgl? Nie. Ja som to počul, ty si grgl? Negrgla. Ja pozerám dokument o žabách. Modelky negrgajú. No však, lebo modelky negrgajú. Preto som si nemohla grknúť. A nech si do 5 minút tu. Dobre? Dobre. Máš to 10 metrov zbytu, tak sa namaluj a okamžite prídem. Okamžite prídem.